Čaute, tu je Jonas a Emi a my vás vítame v našom prvom vlogu. My vlastne sme si to vôbec nenacvičovali. Nie. Proste zapneme a ideme. Proste improvizujeme. Takže niekedy sa budeme preklikovať. Takže toto je naše prvé video. Ako už si povedal. Dobre. No a narazili sme na toto úplne náhodne. Hej, keď som videla tú ikonu akože nahrať, tak sme sa na seba tak pozreli, že oh my god. Takže no. Tak to začalo. A ináč vlogy nebudú tak často, pretože je dosť ťažké sa, aby sme sa my dva spojili. My sa vidíme akurát tak v škole. A potom ešte niekedy cez víkendy alebo cez prázdniny. Cez prázdniny a cez víkendy nie. Ale niekedy môžeme, že nahrávame, že niekedy bude iba Jonas. Takže ináč to vrzganie je lopta. Nie, aby si nemyslel, že som to ja. A skáďal by ti to vrzgalo? Nehovorím. Dobre. Tak. No. Takže neviem, o čom sa chcete baviť, takže napíšte nám, o čom by ste chceli, aby sme točili. Do komentára videa. Áno. Tam dole. Do popisku musíme vybaviť, do prčic. To video dáme do popisku. Do komentára. Do komentára. Ok, už skašľujeme na to. Tak to bolo také kratšie video, samozrejme. Takže je to ináč Jonas a Emi. To vzniklo tak, že Emi Girl to je skin na Minecraft a Jonas XDD je tiež asi. To už mám hugovistico. No akože tí, čo majú skin Emi. Logika nebovský. Ale pokiaľ neviete, že sú to skiny, tak kľudne, nevadí. Tak bude na to tutoriál. Ale môžeš. A budeme točiť iba vlogy. Takže ja proste na to let's play. Áno, let's play nemôžeme. Bože, už neviem rozprávať. Dobre, hovor ty. Takže keby niečo, tak cez víkend niekedy bude Jonas natáčať. Alebo tak nejak, keď bude voľno. No. A keď budeme na to náladu hlavne. Hej. Aby sme na vás nepreniesli tu negativity. No takže to bolo na tento vlog všetko, takže ak sa video páčilo, dajte like. Ak to video nepáčilo, tak dajte dislike. A keď chcete, aby sme išli ďalej, tak dajte odbery. A jak už sme hovorili, komentujte. Takže budeme radšej hovoriť skrátené. Lajkujte, dislajkujte, komentujte a odoberajte a majte sa dobre. Čaute!